Bigger v meste vznikol pôvodne kvôli tým ľuďom, ktorí ho tvoria. Odtedy, to bolo v roku 2006, odtedy sa jeho zmysel podstatne zmenil a dnes je to hlavne o jazdcoch a divákoch. Z tohto dôvodu aj jeho progres závisí od toho, ako sa tieto dve skupiny ľudí u nás cítia. A oproti minulému roku sme sa snažili predovšetkým zamerať sa na tieto dve skupiny a na to, aké podmienky im pripravíme. Zvýšili sme nájazd, zväčšili sme dopadovú plochu, opäť bola pripravená vyhrievaná chillout zóna, kde si mohli jazdci a diváci vonku v teple posedieť. Pre divákov boli pripravené súťaže o telefóny, mohli si pozrieť graffiti jam, jazdci mali pripravené zázemie v rider zóne, kde si mohli odložiť veci. Jedným slovom, snažíme sa každý rok pristupovať k týmto ľuďom, akože sú naši hostia a vytvoriť im dobrý pocit z toho, že prišli do Kremnice na naše námestie. Čo možno až tak nie je vidno, to, že zvyšujeme úroveň po technickej stránke z roka na rok, znamená aj, že sa zvyšuje náročnosť, jednak finančná, jednak náročnosť na ľudí a čas. Tento ročník sme pripravovali 3/4 roka a máme za sebou mesiac a pol intenzívnych príprav. Zapojili sa do procesu výlučne dobrovoľníci. Nik z celého realizačného týmu nie je platený za to, čo vykoná. Všetci v podstate prikladajú ruku k dielu s cieľom dosiahnuť nejaký dobrý pocit z toho, že spravili sme jediný bigger v meste na Slovensku a v strednej Európe. Ľudia nám poďakujú za to, že sme do Kremnice vliali nejaký život. A to je možno ten základ, na ktorom stojí celé podujatie. Veľmi podporujem túto akciu, pretože to je jedna najlepšia akcia snowboardová. Je to iné, proste je to v meste a je to zaujímavé. Prídeš aj budúci rok? Každý rok. Čo najbližší ročník? Máme oči otvorené a čerpáme inšpiráciu tak doma, ako aj v zahraničí. Určite chceme pripraviť pre jazdcov dokonalejšiu trať, aby vedeli sa viac prispôsobiť tým podmienkám a vedeli predviesť také triky, aké sú schopné predvádzať aj v zimných strediskách na väčších skokoch. Určite chceme ľudí prekvapiť a nejakým spôsobom ohúriť. Nech odlíšia nás od ostatných podujatí a odnesú si väčšie a intenzívnejšie zážitky. O tom určite bude najbližší ročník Bigger v meste.